Zdravíme všetkých kamarátov, poslucháčov opäť raz pri našom staronovom podcaste, ale predsa len novou grafikou a novým názvom Kickoff. Už sa pravidelne snažíme vám ozývať s nejakými tými futbalovými témami a zadeliť nejaké naše vlastné myšlienky k tomu, čo sa vo futbalovom svete deje. Samozrejme v našich tých normálnych, bežných častiach Kickoffu sa venujeme najmä tomu, čo sa dialo v rámci európskeho futbalu, nejakým tým výsledkom a teoreticky možno analýzam a prognózam. No a v našich špeciáloch, ktoré si už od začiatku tohto mesiaca viac menej môžete vychutnať, tak tam sa snažíme venovať do hĺbky nejakej tej jednej či dvom témam, ktoré majú niečo spoločné a sú niečím prepojené. To nás čaká aj samozrejme v tých najbližších dňoch. Teraz ani nesledujete, ale počúvate tú normálnu bežnú časť podcastu Kickoff, ktorej sa budeme venovať prvým výsledkom a úvodu kvalifikácie na Euro, v ktorom samozrejme nechýbali ani slovenskí futbalisti a ich prvý dvojzápas vo svojej skupine, ale najprv sa pozrieme na to, čo sa stalo vo zvyšku Európy, potom sa pozrieme na skupinu našich futbalových reprezentantov, naše výsledky a i to, čo vlastne predviedli ich súperi. No a následne nás čaká dnes posledná téma tohto podcastu a to by malo byť preview pred štvrťfinále Ligy majstrov. Čaká nás toho veľmi veľa, myslím si, že bude o čom vyprávať a baviť sa, tak poďme pomaličky rovno na to. Začneme teda kvalifikáciou na európsky šampionát. No a hneď vlastne na úvod celej kvalifikácie jeden z najväčších šokov vlastne úvodných hracích dní. Kazachstan doma porazil Škótsko. Kazachstan, ktorý má aj nového trénera, ktorým je Čech Michal Bílek, bývalý reprezentant. Vstúpil do kvalifikácie bez nejakého ostychu, suverénnym víťazstvom 3-0, ale pre mňa ten pomer je prekvapivý. Nie za stoľko, že sa Škóti trápia. To je podľa mňa už tak nejak trend tohto tímu, ktorý sa len márne snaží držať krok s Walesom alebo s Anglickom, ktorí v posledných mesiacoch a rokoch za ten britský futbal hrajú prim. No a Škóti ukázali, že aj táto kvalifikácia z ich strany asi nebude vydarená. No všeobecne si myslím, že škótska liga v rámci tých britských ostrovov, čo sa týka najvyšších súťaží, teraz odmyslíme si League One, Championship, druhú, tretiu anglickú ligu, myslím, že škótska liga sa považuje možno za tú druhú najlepšiu, samozrejme o Walesskej sa asi nehovorí nič, Severoírska, tam sa občas niekto dostane do kvalifikácie Európskej ligy a Ligy majstrov a nič moc nepredvedie. No a írska súťaž taktiež nie je tá, ktorá by vo svete veľmi rezonovala. Avšak napriek tomu, že je to možno druhá tá najlepšia súťaž na britských ostrovoch, Škóti nemajú podľa mňa osobne, aspoň momentálne, ten druhý najlepší národný manšaft, národný tím. Momentálne myslím si, že ich dokážu odohrať Veľšania. Prakticky asi bez problémov si s nimi dokáže poradiť Írsko. Veľké problémy by Škótsku narobilo Severné Írsko. No a škótska reprezentácia sa začína stávať na britských ostrovoch takým tým trošku otlkánkom svojich súperov. To potvrdili aj v Kazachstane, prvé kolo kvalifikácie, hneď prvý zápas a obrovský šok pre viacerých fanúšikov. Kazachstan, Škótsko 3-0, Kazachstan neprestrelal svojho súpera, strely celkovo sledujeme, že tam bola štatistika na úrovni 10-9, ale strely na bránu z 10 pokusov až 7 krát to smerovalo smerom na svätyňu hostujúceho Baina. No a ten trikrát kapituloval a Škóti si tak naozaj už hneď v úvode veľmi sťažili svoju snahu o zabudovanie v skupine. Tak oni to majú ťažké už iba z toho pohľadu, že favoritmi v skupine sú Belgičania a potom podľa všetkého Rusy. Ja som chcel dodať také dve poznámky. Podľa mňa Škóti trošku zaspali dobu. Ja keď sa občas dívam na highlighty a podobne, či už škótskej ligy alebo reprezentácie, tak mi príde, že oni hrajú stále taký ten staroanglický futbal 60 rokov. Nakopávané lopty, tvrdé súboje a o tom to je. To je jedna vec a druhá vec, oni nemajú kde brať. Oni v podstate berú zo Celticu, berú z Glasgow Rangers, ktorí sú späť v najvyššej súťaži a bojujú na vrchu, ale tam sa podľa mňa skôr podpisuje ten faktor, že dosť hráčov pochádza z druhej anglickej ligy a tá už nemá takú kvalitu, aj keď je to náročná súťaž.
No, presne tak, a to je tiež to, čo som si v poslednej dobe všimol, presne tak, ako si poznamenal. Väčšina hráčov v druhej anglickej lige, naozaj, čo sa týka škótskych dresov a škótskych reprezentantov v Premier League, sa to začína trošku míňať. A toto je možno prvý náznak toho, tej odozvy v národnom drese a v národných tímoch a súťažiach a kvalifikáciách, že tam z toho môže byť nejaký náznak problému. Na druhej strane Kazachstan nemal čo stratiť. Tam ani neviem, či by sme mali čo rozoberať. Samozrejme, väčšina futbalistov pravdepodobne z domácej súťaže, prípadne z ruskej Premier League. Sem tam nejaká hviezdička, ktorá sa objaví v európskych súťažiach alebo azijských, predsa len azijská, napríklad Liga majstrov. Ja si myslím, že to je solidná súťaž. A to je asi tak všetko. Ako si hovoril, Rusi, Belgičania v skupine jasní favoriti, ale Škótsko v spoločnosti San Marina, Cyprusu a práve Kazachstanu si myslím, že je tým, ktorý jednoznačne musí pomýšľať na minimálne tretie miesto, takto si to teda ešte raz veľmi komplikujú. Poďme asi ďalej, myslím si, že k tomuto zápasu by to stačilo a prechádzame tak trošku aj k favoritom, či už na úplný titul na Eure, alebo v skupine, alebo proste k týmom, ktoré patria medzi svetových aj európskych lídrov. Napríklad Španieli, tí hrali doma prvý zápas proti Norsku vo svojej skupine, ktorá je skupinou F. Španielsko nakoniec doma dokázalo zvládnuť zápas so severskou krajinou. Štatisticky veľmi dominantné strely 26-4, strely na bránu 10-2, mimo bránu 12-2, blá, a tak ďalej. Ale výsledok len 2-1. Klasická územná štatistická prevaha, ako sme na to zvyknutí aj od španielských tých top tímov, ale výsledok to už neodzrkadluje. Tá ich skupina, čo som sa tak díval, je dosť zradná. Sú tam Nóri, ktorí ich doma potrápili, sú tam Rumuni, ktorí sa budú snažiť tých favoritov oberať, sú tam nepríjemní Švédi, ktorí na tom poslednom šampionáte zahrali veľmi pekne. No a už to domáce trápenie proti Norsku 2-1, naviac ten víťazný gól až z penalty, kto iný než Sergio Ramos, ktorý je takým španielským špecialistom na pokutové kopy. A podľa mňa Španieli sú tiež takým, nepripomínajú Portugalčanov. Tí sú uradujúcimi šampiónmi Európy, ale a k tomu sa ešte aj dostaneme. Keď sa pozriete na ich výsledky z poslednej doby, žiadna sláva. Španieli to isté, majú obrovský káder, možnosti koho nominovať, ich liga patrí medzi najlepšie, ale keď dojde na reprezentáciu, akoby súperi už mali Španielov prečítaných a tí sa o to viac museli v zápasoch natrápiť. No presne tak, naozaj Španieli len tak udržali v Lige národov s Chorvátskom a Anglickom tú najvyššiu prvú skupinu. Skutočne ich posledné výsledky za veľa nestáli, iba o gól víťazstvo v príprave proti Bosne a Hercegovine, teraz tesné víťazstvo s Norskom. No a samozrejme nechcem veľmi predbiehať, ale aj v druhom zápase kvalifikácie v podstate len víťazstvo 2-0 na Malte, a to je na Španielsko proste málo. Mimochodom, keď už hovorím o tom predbiehaní, čo sa týka nášho podcastu Offside dnes a tejto analýzy Eura, ideme najprv po zápasoch prvého hracieho dňa, potom sa dostaneme k zápasom druhého hracieho dňa a máme tu nejaké tie dve témičky, ako Michal naznačil, Portugalsko a Ukrajinu, čo si neskôr povieme, a samozrejme našu skupinu a Slovensko. Takže takto, Španieli teda ešte raz, veľmi tesný výsledok, nepráve najpresvedčivejší, ani na Malte, ani doma s Norskom. No a myslím si, že v skupine so Švédskom a Rumunskom, keď si ešte predstavíme, ako tieto týmy hrajú doma, a ja osobne si myslím, že aj Nóri patria medzi družstvo, ktoré rozhodne vie kradnúť body a vie ich solidne kradnúť a nie takým družstvom, ktoré už oni prišli, tak ak takto chcú Španieli pokračovať ďalej, určite ich nečaká nič ľahké. S tým sa nedá než súhlasiť, Španieli to budú mať zložité. Poďme na ďalšiu tradičnú futbalovú baštu na Talianov. Tí doma zvíťazili v prvom zápase ľahko 2-0 nad Fínskom. Niekto by si tiež mohol povedať, však je to Fínsko, to je slabý súper, mohli vyhrať viac. Ale Fíni už aj v tej Lige národov ukázali svoju kvalitu. Oni ťažia z toho, že sa môžu spoliehať na výbornú formu Pukyho, ktorý ťahá aj v druhej anglickej lige Norwich za postupom späť medzi elitu. Takže výhra 2-0 pre mňa veľmi príjemná.
No a taký bombónik, a k tomu určite naviažeš a povieš niečo aj ty ako vlastne človek, ktorý komentuje každý týždeň zápasy Juventusu. A presadil sa gólovo poprvýkrát mladík, a hráč, na ktorého sa bude upierať pozornosť aj v budúcich rokoch, Moise Kean. No, vyslovuje sa to Moise Kean. Pretože jeho je má síce predko z Afriky, ale jeho meno je už potaliančené, bol už narodený v Taliansku, je to mládežnícky taliansky reprezentant, takže prepáč, ale inak aj ja som s tým mal tiež veľké problémy, kým som to našiel, ako sa to vyslovuje. Teda Moise Kean, ako sa píše, tak sa to v podstate číta, mladík, 18-ročný, ukázal sa v Juventuse v pohári, hneď tam fúkol gól, dostal šancu prvýkrát v sérii a poslal tam góly 2. Naozaj hráč, ktorý okamžite využíva svoju príležitosť. A teraz ja si nespomeniem, skús to prosím ty povedať. Trošku mi pripomína toho mladíka z AS Rím, ktorý možno preberá Patrikovi Šikovi miesto. Ten, čo dal góly Portu. Zaniolo. Niečo tak mi to trošku pripomína. Aj keď Moise Kean, on dostal trošku menej šanci a je viac gólový. A on je viac hroťak. Od Zaniola sa trošku čaká aj tá tvorba na krídle, zatiaľ čo Moise Kean je proste na hrote. Presadil sa, pridal gólku Barelovi, no a Taliani sa tešili z víťazstva. U neho je veľká výhoda, že on aspoň podľa toho, čo viem ja, tak môže hrať nielen na tej pozícii klasického hrota, ale aj na ľavom krídle, alebo proste na krídelnej pozícii. Takže aj z tohto pohľadu je dosť využiteľný. Ale pri tej bohatosti zostavy Talianska a Juventusu, na čo? Ja si myslím, že Talianom vyrastá veľmi sľubná generácia hráčov. Oni v tých mládežníckych kategóriách v posledných rokoch síce až také úspechy... A vlastne prepáč, on nám tu aj svieti. Zaniolo v tom zápase nastúpil v 85. minúte. Takže ďalší mladík, keď už hovoríš o tej mladej generácii, ktorý dostal príležitosť v zápase. Takže vlastne sa odchádza pomaličky tá stará generácia okolo De Rossiho a podobných hráčov. Možno čo skoro odíde aj Chiellini, Bonucci a taká tá kostra aj v bráne Donnarumma, ktorý už v mladom veku má toľko štartov, koľko by niektorí podstatne starší chceli mať na svojom konte. Takže Taliansko sa mení, oni vlastne majú čo napravovať na tých posledných veľkých turnajoch. Buď chýbali, alebo neuhrali nič svetoborného, takže pre Talianov splnenie povinností a pohodlné vykročenie za kvalifikáciou. No a taktiež, keď už spomíname tie celé skupiny, tak opäť asi načrtnem, ako to pri Taliansku vyzerá. Je tam Grécko, Bosna, Hercegovina, Fínsko, Arménsko a Lichtensteinsko. Ja osobne, pri tom, ako sú nasadené tie týmy v košoch, pri tom, ako každých 10 rokov na tom sú inak, spomeňme si napríklad Grékov, ešte pred 15 rokmi majstri Európy, teraz klub, ktorý sa sotva potáca v 4. nasadovanom koši, možno okrem obrovského favorita Talianska, zvyšné týmy a samozrejme asi okrem Liechtensteinska sa pokojne môžu pobiť o tie zvyšné priečky. Samozrejme Arménsko tiež vstúpilo nepráve najlepšie do tejto kvalifikácie, ale hlavne doma Arméni kradnú body. Uvidíme, ten boj v skupine bude určite ešte tuhý. Ja iba dodám, že si myslím, že tam sa bude rozhodovať medzi Talianskom a Bosnou a hlavne ten zápas v Bosne. Aby tam ešte Edin Džeko, miláčik fanúšikov AS Rím, nezohral dôležitú úlohu. Ale Bosniaci už s Grekmi doma stratili prvé body. O to viac sa musia snažiť. O to viac naozaj musia šľapnúť na plyn. Poďme ďalej, pokračujeme k ďalšiemu favoritovi a lídrovi európskeho futbalu. No a tento líder zaujímal podstatne viac aj nás, vzhľadom na to, že žijeme v Prahe a tak ďalej. Všetko sa to tu okolo nás točí a žije. Angličania vo Wembley. Kde inde? Privítali Čechov, no a privítanie to bolo naozaj veľmi štedré. Dali im toho povestného českého búra, 5-0, odchod, dovidenia, naspäť do Prahy. Aj keď zhruba do tej 60. minúty ten zápas vôbec nevyzeral až tak zle. Do 60. minúty Česi síce prehrávali 2-0, ale ja keď som pozeral na štatistiky, strelecky to bolo nejakých 5-5 a strely na bránu 3-2. Naozaj jasnú dominanciu mali síce v zápase Angličania, ale to nebola nejaká divoká prestrelka, to neboli proste útočné hody a góly. Proste Angličania využili svoje šance a Česi aj tak, ako tak ešte sa držali v kontakte s domácimi. Lenže po hodine, povedal si Sterling, dosť bolo, stačilo. Ku gólu z 24. minúty pridal ďalšie 2, spečatil hat-trick s Harrym Kaneom a po vlastnom góle nešťastníka Tomáša Kalasa Angličania spečatili víťazstvo. No a
Česi, tým neostalo nič iné, ako si iba sypať popol po zápase na hlavu. Ja som čítal a sledoval tie ohlasy v českých médiách a tak ďalej. Čo najviac rezonovalo, to bola tá penalta. Podľa mnohých nemala byť. Myslím si, že hlavne z toho uhla pohľadu, že to bol druhý gól do šatne. Tak to Čechov mohlo dosť nalomiť. Ďalej, čo taktiež často bolo skloňované, Tomáš Kalas, tomu ten zápas vôbec nevyšiel. Bol asi najviac kritizovaným futbalistom. Potom sa začali už ozývať aj také hlasy, že prečo vlastne v reprezentácii pôsobí niekto, kto hráva druhú anglickú ligu. Ale teraz nebudeme tu rozprávať o európskom rebríčku futbalových súťaží, jasné. Pretože ak by sme ho vytiahli, tak Championship je tuším v Európe na 8. alebo 5. mieste, alebo nejak takto. Po tej, vlastne 5. asi nie, lebo to je tých 5 najlepších líg, ale naozaj Championship je veľmi vysoko a myslím si, že tam nie je čo diskutovať. No a tým tretím bodom často sa skloňovalo, že možno mala česká reprezentácia viac vsadiť na slávistov. Na to, že sú v laufe, že majú za sebou ťažké zápasy. Niekoľko ich nastúpilo, dostalo šancu. Ale veď koľko, 5 alebo 6 ich hralo v základe a do vedna sa mi zdá, že 7 zasiahli celkovo. Keď sa tak dívam do tej zostavy, tak je tam Souček a tým to končí. Alebo to, a nie, sorry, to bola štatistika zo zápasu s Brazíliou. Áno, tam prišla práve tá zmena na úkor tých pripomienok a tam to tiež síce nakoniec pre český reprezentačný výber nedopadlo podľa predstav, ale v tom prvom polčase to mohlo byť aj lepšie, aj výsledkovo proti spiacim Brazílčanom. No, je to tak, naozaj Česi. Je mi veľmi ľúto toho výsledku. Ja si myslím, že 5-0 vo Wembley, samozrejme ku kvalite Anglicka, je akurát. Ale ku kvalite Česka a k tomu, v akom laufe je tento národ, najmä po postupoch Slavie, si myslím, že to je príliš krutý výsledok, je to príliš veľa a je to veľká škoda. Zas na druhej strane, čo by ich mohlo možno nakopnúť a čo by to raz teoreticky mohlo znamenať, jedna štatistika od CS Football, čo je stránka, ktorá rieši historické štatistiky v československom futbale a tak ďalej. Čo je zaujímavosťou je, že vždy, keď Česko, respektíve Československo, prehralo prvý zápas kvalifikácie v Anglicku, vždy sa nakoniec stalo majstrom Európy. No. To je... Tak to by bolo zaujímavé toto zopakovať v roku 2020. Prečo nie? Zázraky sa dejú. Ale aby sme nehovorili iba o Česku, možno ešte na okraj k tomuto zápasu, Anglicko, tam sa ukazuje, že Angličania ťažia z toho, že v predchádzajúcich rokoch, a my vlastne, keď sme ešte komentovali pre Eurosport, tak sme to mali často v správach, alebo sme sa k tomu aj dostali, Angličania ťažia z toho, že tie mládežnícke výbery na tých turnajoch všetko povyhrávali. Presne, tak toto je, premýšľal včera, alebo kedy cez ten týždeň po tom výsledku, presne tak, Angličania, to bola tá posledná séria 2-3 rokov? Áno, nejak tak, oni vyhrali snad majstrovstvo sveta 18-17, nejak tak. Neviem, či ešte aj 20-ky, alebo čo aj, to bolo, možné. 19, všetko v tom doraste a junioroch, čo by sa dalo, to majú Angličania. A vlastne už teraz v tej seniorskej reprezentácii aj proti Česku v základe práve 18-ročný Jadon Sancho a už aj Callum Hudson, teda Hudson-Odoi. Taktiež, ktorí vlastne so Sančom vyhrali ten titul majstrov sveta do 17 rokov. Pozrite sa, ako čas letí a už sú v seniorskom áčku. No a nakladajú Česko a ostatných súperov. Naozaj, to je niečo, čo odzrkadľuje výbornú prácu s mládežou. To, kedy naozaj ten systematický program domáceho futbalu a investície sa fakt oplatia. A to, kedy konštruktívna práca už od mladého veku má nejaké výsledky. A Angličania naozaj už pomerne ďaleko došli na posledných majstrovstvách sveta. Uvidíme, aký bude ten ďalší reprezentačný cyklus. Euro, ďalšie majstrovstvá sveta. Necháme sa prekvapiť. A ešte... Angličania chcete... idú vlastne teraz na takej vlne toho, čo si zažívali pred pár rokmi Nemci. No, tak nejak podobne zhruba. Nemci tiež vtedy trošku sa delili so Španielmi, ale tiež to bolo to. Najprv tá španielská séria Euro, majstrovstva sveta, potom zase Euro, potom prišli na rad Nemci. Tiež tomu predchádzali tie úspechy pri mládeži, ktorí vyhrávali naozaj skoro všetko. Je to dobrý predpoklad pre Anglicko, ktoré, opäť doplním, má v skupine ešte Bulharov, Kosovo, Čiernu horu, no a samozrejme Čechov.
Favorit je jasný, no a Česi v tejto skupine budú mať čo robiť. Zápasy na Balkáne budú veľmi, veľmi ťažké a hlavne myslím si, že taká Čierna hora a Bulharsko ich môžu preveriť asi najviac a tam ten boj môže byť ešte za Anglickom asi úprimne veľmi tesný. Takže toľko, to boli tie naše v podstate vybrané zápasy prvého dňa. Budeme ešte pokračovať zápasom Portugalska s Ukrajinou, ale ja si dovolím povedať, poďme na druhý hrací deň a k Portugalčanom a Ukrajinčanom sa ešte dostaneme. Dobre. Dobre. Poďme na škandinávskú konfrontáciu, Norsko-Švédsko. Áno, vrátime sa späť do skupiny Španielov. Tak. Na prvý pohľad by si každý mohol povedať, to nie je žiadny šláger, ale jednak je to bitva o Škandináviu, už tam je to vyhecované preto a jednak už ten vývoj toho zápasu, to je sen každého fanúšika, ktorý je hlavne nestranný teda, ale no Michal ostatne k tomu určite povie, čo sa tam vlastne všetko odohralo a čo prispelo k tomu, že tento zápas stojí za zmienku. No, nedám výsledok, dám trošku priebeh, hej, dám Dobre. Trošku priebeh. Najprv štatistiky, pozrime si. Strely celkovo 12-20. 32 streleckých pokusov v repre zápase, to si myslím, že to je dobrý náklad. Strely na bránu 4-10. Len zo 4 strel na bránu sa dokázali Nóri 3-krát presadiť. Viedli v 41. minúte po gole Jonsena, v 59. dal Joshua King druhý gól. Všetko to vyzeralo, že naozaj majú našľapnuté veľmi dobré Nóri na možno aj prekvapenie proti Švédom, ktorí predsa len boli favoriti tohto zápasu. Lenže od 10 minút bolo všetko inak, po viacerých striedaniach a taktiež žltých kartách, bol to veľmi divoký zápas a tvrdý zápas. Mal Granqvist možnosť kopať penaltu, tu síce nepremenil, ale klesom dorazil loptu do prázdnej brány. Takže Švédi dokázali znížiť. Následne si Nordtveit strelil vlastný gol 4 minúty pred koncom. Norský sen o 3 bodoch sa rozplynul. No a to nebolo všetko. Kvesson v 91. minúte završil dokonalý obrat Švédov. Švédi v nadstavenom čase strelili gól a vyhrávali 3-2, ale hviezda, ak sa nemýlim, americké MLS, Ola Kamara, vybehol na ihrisko v 72. minúte a o ďalších 20 minút neskôr v 97. minúte v neuveriteľne nadstavenom čase, dramatickom zápase, vyrovnanom zápase a divokom vyrovnal na 3-3. Norsko-Švédsko teda 3-3. Na škandinávskom poloostrove sa nezistilo, kto je kráľom. Nezistilo sa, kto získa všetky body. Pre Noro tu bol prvý bod v skupine, ale to je presne to, čo som hovoril. Favorit, nefavorit. Nori, keď sa raz doma oprú, tak vedia aj zo štatistických nul proste vyťažiť body. No a Švédi, tí po prvotnom víťazstve s Rumunmi 2-1 sa snažia držať krok s favoritmi tejto skupiny a hlavne so Španielmi. A nezačali zle. No oni nemajú na rozdiel od Švédska toľko futbalistov v tých elitných súťažiach, kde sú tie časy, kedy pravidelne futbalisti z Norska hrávali anglickú ligu, nemeckú a tak ďalej a boli známi. Švédi sú na tom určite lepšie. No ale bol to bláznivý zápas. Bláznivý zápas, ktorý nakoniec, ako už si spomenul, skončil remízou. Pre Švédov výhoda, držia krok vlastne so Španielmi. Mohli mať teda bodov 6, nakoniec aspoň ten 1 z pôdy supera. Nóri... A do vedna teda 4? Áno. Nóri majú jeden jediný, ale bola tam tá tesná porážka so Španielmi, čo nie je žiadna hanba. No a teraz sa im takáto prestrelka teda udiala. Uvidíme, čo ich čaká ďalej. Ten ďalší super by mal byť určite asi pre Nórov priateľnejší. No, budú hrať doma s Rumunskom. Tam, ak nezískajú 3 body, tak sa budem asi aj lámať chleba. Asi. Možno trošku skoro to hodnotíme. Predsa len Rumunii asi v tejto skupine tiež budú strácať body. Tam, ako sme hovorili, aj s tým Anglickom, aj s tým Švédskom, tam asi... Španielskom, pardon. Tam asi za tým prvým jasným miestom ostatní sa budú byť, čo im budú síly stačiť. Švédi budú hrať proti Malte doma, čo by mali byť jasné 3 body. Ak teda sa im to podarí a ak splnia svoj plán, tak ako by sa dalo predpokladať. Poďme asi ďalej. Jedna prestrelka, 3-3, v druhom hracom dni nestačila. Niekoľko, aby toho nebolo málo. O niekoľko chvíľ
sa spečatil výsledok aj vo Švajčiarsku. Výsledok rovnaký, výsledok 3-3, ale po ešte väčšej makačke za vyrovnaním. Zatiaľ, čo sa lamal chlieb v zápase Norska so Švédskom úplnom závere, keď jedni obratili a druhý vyrovnali, tak v tomto stretnutí Švajčiarska s Dánskom bol jasný favorit, pomerne výrazný favorit, ktorý mal nahrané, mal rozohrané, viedol 3-0 a to boli domáci Švajčiari. V 19. minúte Froler, v 66. minúte Granitžáka, v 76. minúte Brel Embolo, 3-0, vymaľované, vybavené, nebavíme sa, dovidenia. No, že 6 minút pred koncom riadnej hracej doby si Jorgensen povedal, no, chlapci, skúsime, fúkol tam jeden gól, Gičer tam dal druhý, no a Galsgaard v nadstavenom čase vyrovnal na 3-3, Švajčiari, takisto ako Česi v Anglicku, sypali si popol na hlavu, boli neskutočne nespokojení, nervózni po zápase, neverili tomu, čo sa stalo. No a Dani, bol to ich prvý zápas v kvalifikácii a hneď prvý, ja si dovolím tvrdiť, že bod za cenu zlata. No tak vzhľadom na to, ako sa ten zápas vyvíjal, určite. Ja som na ten výsledok a priebeh bol zvedavý už podľa tých predzápasových preview. Jednak Dáni neprehrali, nechcem klamať, ale ak som to dobre čítal, snáď 16 alebo 18 zápasov za sebou. To je impozantná séria tohto škandinávskeho tímu. Ale nerátajú sa zápasy, keď hráči štrajkovali. Nerátajú sa tie zápasy myslím, že s Chorvátskom, to sú majstrovstvá sveta, s Chorvátmi prehrali po predĺžení, takže to v podstate tiež nie je prehra. Ale samozrejme ten zápas, o ktorom my asi najlepšie vieme, je zápas o Slovenskom. Prípravný zápas, v ktorom nastúpili hráči 3. 4. ligy a futsaloví reprezentanti. Takže ty hovor, ja to skúsim spočítať. Takže už podľa tohto sa očakávalo, že Dáni nebudú ľahkým súperom pre Švajčiarov. Ty si naviac v tom predchádzajúcom zápase ešte v rámci Ligy národov doma pochutnali na Belgičanoch, čo nie je žiadny ľahký súper. A... 15. No tak. 15 zápasov bez prehry a predtým to boli dve prehry počas tých asociačných termínov a turnajov, ktoré sa hrajú v Saudskej Arábii alebo v Katare, kde chodí aj Slovensko. A tam prehrali so Švédskom a s Jordánskom. Tam väčšinou inak chodia hráči buď národnej súťaže alebo druhej ligy a tak ďalej. Proste tí bez urážky béčkoví hráči a béčkové reprezentácie. No a potom tá séria bez prehry pokračuje ďalej. Takže ak nerátame ten štrajk, ak nerátame prehru po predĺžení s Chorvátskom na majstrovstvách sveta, ak nerátame tú prípravu v januári, ktorá prakticky pre nikoho v podstate nič neznamená, tak séria bez prehry sa tiahne až do roku 2016 a dovedna to robí 15, 16, 18, 20, 25 zápasov bez prehry v tých riadnych ačkových zápasoch. Dáni ukazujú, že sú asi vládcami Škandinávie vzhľadom na tie výsledky, ale my keď sme sa vlastne často bavili aj mimo komentovania a tak sme sa zhodli, že Švajčiari sú takým čiernym koňom či už veľkých turnajov alebo podobne. Už tá spomínaná výhra 5-2 nad Belgickom v Lige národov ukázala ich obrovskú silu. Viedli 3-0, ale nezvládli to. Ale a ja tento som tým... ich práve k Belgicku chcel prirovnať. Tento tým má obrovské predpoklady a ja ešte len doplním, že vlastne oni sa tešia aj z takého akéhosi futbalového boomu. V Bundeslige nastupuje obrovský počet hráčov zo Švajčiarska a to sú jednak hráči v poli, ale hlavne koľko brankárov tam chytá. Tam pravidelne chytá Sommer v Gladbachu, Bürki v Dortmunde, začal chytať Georg Kobel v Augsburgu, Marvin Hitz je dvojkou v Dortmunde. Ešte si spomínate... Ale brankár, ktorého kvality sú, si myslím, že dosť dostatočne vynutíme na jednotku. A to ešte napríklad je taký Diego Benaglio, ktorý chytá Val za Wolfsburg, ale vlastne si trošku pokašľal kariéru tým, že išiel do Monaka a tam po tom, čo sa udiala kríza a rôzne ďalšie veci, tak je dvojkou za Subašičom. Takže ale Švajčiari proste, čo som chcel povedať, majú obrovské možnosti, kde brať. Majú naozaj veľmi veľké možnosti, vedia odkiaľ, kde by sa dali naozaj zbierať hráči a brať hráči.
Môžu si dovoliť nechať na lavičke sedieť Benita, môžu si na lavičke nechať sedieť Lichtsteinera, veľa skúseného obrancu stopera, Mehmedy ostáva sedieť na lavičke. Naozaj to sú hráči, ktorí úplne pokojne môžu proste doplniť domácu, teda v tomto zápase domácu zostavu. Ešte keď tam vidím tú lavičku, tak Mvogo ten vlastne tiež chytáva striedavo za Hoffenheim, ďalší brankár z Bundesligy. No, presne tak, naozaj Švajčari majú z čoho ťahať. Samozrejme, treba doplniť aj to, že Švajčiarsko je jedna, a tu teraz nechcem tu byť rasista, alebo čo, hej, ale Švajčiarsko je jedna z tých krajín v Európe, ktorá veľmi veľa ťaží aj z tej imigrantskej vlny. Proste naozaj veľmi veľa hráčov je tých takých, ktorí proste pôvodom, minimálne ich rodičia Švajčiari nie sú. Buď Kosovo, Albánsko. A Kosovo, Albánsko, prípadne v podstate aj Afrika. Veď pozrime sa... v útoku hráč Embolo, proste futbalista tmavej pleti, ktorý nastupuje alebo Zakaria, Mbabu. Zakaria, samozrejme tie najväčšie hviezdy, Granit Xhaka, alebo Čerdan, v albančine vyslovovaný Shaqiri, ale v našom tom anglikánskom ponímaní a švajčiarskom ponímaní Shaqiri, proste futbalista, ktorý taktiež pôvodom z Balkánu. A aj to je to, že pre niekoho maximálne nepochopiteľné a nepriateľné, ale aj to treba vedieť využiť. Aplikovať to, proste integrovať do svojho národa týchto ľudí a vidíte, že aj takýmto spôsobom sa dajú získať dobrí reprezentanti, dobrí futbalisti, ktorí vlastne tiahnú tú repre Švajčiarska, aj keď to v posledných 6 minútach poserujú a revizujú 3-3 s Dánskom. Asi nejak tak, ale dosť už k tomuto zápasu, poďme svižne ďalej. A ja si dovolím tvrdiť, že tento zápas bol možno aj z oboch hracích dní najočakávanejším šlágrom. Holandsko, Nemecko. Holandsko, ktoré zažíva dobu akéhosi znovuzrodenia, nastupujúca mladá generácia, hlavne ťaží z Ajaxu a PSV Eindhoven a ďalších tímov. Proste prišiel tam k tej generačnej obmene, ktorá v každom klube alebo národe z času na čas príde. No a Nemci, ktorí za mňa naopak zažívajú už od toho posledného svetového šampionátu, kde vyhoreli ako fakľa, tak zažívajú takú tú dobu, nechcem povedať temná, ale takých horších časov. Už sme to tu párkrát spomínali v našich podcastoch, či už v tom predošlom, alebo teda v samotnom kick-offe, že v Nemecku nielen v Bayerne, ale aj v manšafte, v reprezentácii je čas na istú technickú obmenu, hráčskú generáckú obmenu, možno taktickú obmenu a všetko, čo k tomu patrí. Zatiaľ k tomu ešte asi stále dostatočne nedošlo. To sa odzrkadlilo aj v tej Lige národov, ktorú Holandsko práve vo svojej skupine, prvej skupine v A kategórii vyhralo proti Francúzsku a práve Nemecku. Takže Nemci sa pekne revanšovali. No a dnes v kvalifikácii Eura dokázali poraziť Holandianov na ich pôde v aréne Johana Cruyffa v Amsterdame. Nemci sa ujali pomerne rýchleho vedenia 2-0. Leroy Sané po štvrtinke otvoril skóre. Serge Gnabry navyšoval v 34. minúte. V druhom polčase ale Holandiania vyrovnali. Matthijs de Ligt a Memphis Depay dávali gól do hodiny riadnej hracej doby na 2-2. No ale keď už sa schýľovalo k remíze, tak ako tomu bolo naposledy v Holandsku v tej Lige národov 2-2, tak v 90. minúte si Nico Schulz povedal, že nie, my chceme 3 body, my chceme ukázať fanúšikom, že my sme to Nemecko, ktoré proste vyhráva, bude rešpekt a že predsa len k nejakej tej obmene došlo. Stredol gol, Nemci zvíťazili 3-2 vo veľmi ťažkom zápase a tak, ak sa nemýlim, naštartovali, áno, bol to ich prvý zápas a naštartovali vlastne svoju cestu za postupom na Euro. Tak ako hovoríš, ale ja si osobne myslím, že problém nie je len v hráčoch, ale aj možno už v samotnom Lévovi. No to som myslel to taktickou, technickou, no, technický tým a zázemie a všetko, proste tam fakt by trebalo toho vymeniť viac. Ja si myslím, že on od toho posledného svetového šampionátu tam bola potrebná zmena, on akoby stratil trošku aj rešpekt tých hráčov, aj tým, že nenominoval vlastne na svetový šampionát Saného, čo bolo nepochopiteľné, vzbudilo to obrovské až nepokoje na sociálnych sieťach a celkovo v nemeckých médiách. A vlastne aj ten predchádzajúci priateľský zápas, ktorý pred tým zápasom s Holandianmi Nemci hrali doma,
so Srbmi, tak tam ten výkon bol slabúčky. Nemecký kicker to zhodnotil ako jedno z najhorších vystúpení za posledné roky. Nemci remizovali 1-1. A vlastne ešte pred samotným zápasom veľmi pekné gesto aspoň od fanúšikov, keď už nie od zväzu. To ako sa krásnym chorelom vlastne nemeckí fanúšikovia rozlúčili s triom Miller, Boateng, Hummels, ktoré už aspoň minimálne pod Lévom nebude dostávať reprezentačné pozvánky. Aj to dosť rezonovalo a aj to vlastne je znakom tej novej generácie nastupujúcich hráčov. Presne tak, naozaj to je jeden z tých znakov toho, že tam tá generačná obmena je žiadaná. Neviem, či práve tých najlepších hráčov, alebo či všetci traja by si zaslúžili už byť vylúčení a vyradení. No on už spôsob, akým sa ich Lev bez urážky zbavil, je dosť zvláštny. Ten je tiež taký zvláštny, ale... A ešte, prepáč, paradoxom je, že od tej doby, čo sa toto udialo, tak aspoň z tých zápasov, ktoré som mal vlastne v rámci Bayernu možnosť komentovať, tak mi prišlo, že minimálne Miller a z tej stoperskej dvojice skôr Hummels, akoby ich forma paradoxne gradovala a chceli ukázať Levovi, akú chybu urobil. No, je to možno naozaj. Aj takéto negatívne veci môžu motivovať hráčov k lepším výkonom. Každopádne, treba to nahradiť kvalitou, treba to nahradiť... Možno nie až takými skúsenostiami, predsa len nový mladý hráč asi nebude mať skúsenosti 30-ročného stopera, neviem akého kvalitného hráča, kapitána, vodcu a tak ďalej. Ale tú hernú kvalitu by mali preukazovať nové tváre, ktoré dostanú šancu minimálne podobnú. Či sa to Nemcom podarí, niečo naznačil možno tento zápas s tým Holandskom. Dokázali to zvrátiť, dokázali to ešte v závere strhnúť na svoju stranu a získať 3 body. No a v skupine... spoločne so Severným Írskom, Estónskom a Bieloruskom by jednoznačne mali patriť medzi tých, kto bude drtiť svojich súperov, kto bude víťaziť, kto získa možno takmer všetky body, uvidíme, ako bude odveta v Nemecku s Holandianmi a kto by mal potvrdiť jasný postup na Euro. Ale ja úprimne už teraz dopredu vyhlasujem a kľudne si ma považujte za akého si blázna. Severný Íry z prvých dvoch zápasov majú 6 bodov. Ja si myslím, že oni môžu zamiešať kartami s tým druhým miestom a nedivil by som sa a nebol by som vôbec prekvapený, ak by Nemci aspoň vonku v Severnom Írsku stratili body. Presne tak, Severní Íry najmä doma sú veľmi silní a prvé dva zápasy to potvrdili. Vyhrali 2-1 s Bieloruskom, vyhrali 2-0 s Estónskom. OK, nie sú to súperi ako Nemecko a Holandsko, fajn, ale... proste Severné Írsko doma vie veľmi nepríjemne hrísť. Vo Windsor Parku, vo Belfaste na 18 tisícovom štadióne niekedy dokážu domáci vytvoriť atmosféru, ako keby ste boli na Nou Campe a je neuveriteľne veľký problém tá hrať nejaký lepší futbal. A už to, že boli vlastne na poslednom Eure, niečo dokazuje o ich hernom zostupe. Presne tak. A určite si to veľmi radi zopakujú z priebežnej prvej priečky v skupine C. Či sa im to podarilo, alebo nie, to ukážu potom tie najbližšie dni. Najbližšie ich ešte čaká pomerne priateľný súper, a to odveta vonku s Estonskom a tá sa bude hrať 8. júna. Takže Severní Íry môžu naďalej živiť tie svoje šance. To boli teda tie zápasy, tie výraznejšie a významnejšie zápasy prvých dvoch hracích dní. No a teraz ideme k tým našim viac menej témam toho Eura. Najprv sa pozrieme ešte naďalej na týmy, ktoré sa nachádzajú inde v Európe, než v tej strednej, než na Slovensku. Pozrieme sa na to, ako vo svojej skupine si vlastne pripísali úvodné pôsobenie, aké výsledky si pripísali Portugalsko, Ukrajina. A samozrejme najmä ukrajinské pôsobenie veľmi rezonovalo v úvode Eura. Poprvé, tieto oba týmy sa nachádzajú v skupine B. Sú v jednej skupine spoločne s Luxemburskom, Srbskom a Litvou. Po druhé, oba týmy nastúpili proti sebe v prvom zápase. Portugalsko doma stratilo body s Ukrajinou. Remizovalo len 0-0, družstvo poskladané okolo Cristiana Ronalda vyslalo 8 projektilov na bránu skúseného golmana Piatova. Ani jeden nesperoval za jeho chrbát. Všetky strelecké pokusy skončili buď jeho náručí, alebo odkopnuté, alebo vyboxované, odohrané a tak ďalej. Ukrajinci naozaj boli veľmi šťastní za ten jeden vydretý a získaný bodík. Portugalci tým veľa radosti na tvári neostávalo.
No a v ďalšom zápase Ukrajina porazila Luxembursko vonku, ale veľmi tesne, 2-1. Luxemburci, myslím, že po vlastnom góle ešte. Na Luxemburci naozaj hrali veľmi dobrý zápas a veľmi dreli až do poslednej minúty. Dokonca doma viedli 1-0 v 34. minúte po gole Turpela. Potom Cigankov dával gol v 40. minúte a vyrovnával. A až v 93. minúte Rodriguez si dal vlastný gol. Ukrajina získala všetky 3 body a po remíze v Portugalsku víťazstve Luxembursku sa osadila na čele skupiny C, B, a má na konte 4 body. Portugalčania v tom druhom zápase remizovali opäť a len 1-1 opäť doma so Srbskom. Dušan Tadič dal gol z penalty. Následne Pereira v 42. minúte vyrovnával. Medzi tým sa ešte stihol zraniť Cristiano Ronaldo, ale ten by do 2 týždňov, ako sám povedal, mal byť v poriadku, takže to asi nebude nič vážnejšie. Ale čo sa začalo diať a čo boli ďalšie zaujímavosti tých nasledujúcich dní? Ukrajina teda ešte raz prvý tý... Áno. Počkaj, ešte prepáč, než k tomu prejdeš. Ja iba chcem povedať, že mňa to neprekvapilo. Ja Portugalčanov osobne futbalovo nemusím. Príde mi, že sú až príliš závislí na Ronaldovi, aj napriek tomu, že tá herná kvalita a veľké futbalové mená tam sú. Ale mne sa ten tým nepáčil herne a výsledkovo už ani na tom Eure, kedy získali vlastne titul. Koľko remíz oni uhrali, to bolo neuveriteľné. No ale šťastie práve pripravený na tým, čo rozhodnú o víťazstve o postupe. Ja zase napríklad Portugalsko viac menej mám rád, ale presne s tým súhlasím. Tá závislosť na Ronaldovi je už neskutočne do očí, do srdca, do mysle bijúca. To je už príliš veľa. Ronaldo má 34 rokov. OK, je vo forme ako nejaký 25-ročný mladík, ale to nebude trvať večne. A mám pocit, že Portugalčania zatiaľ náhradnú cestu žiadnu nemajú. Ukáže sa v ďalších rokoch. Každopádne, Ukrajina bola na čele svojej skupiny a stále ešte je. Luxembursko zvíťazilo v prvom zápase doma s Litvou 2-1. A keďže doma hralo aj s Ukrajinou 1-2, tak si asi viete predstaviť, ako sa vedia Luxemburčania doma hecnúť. Sú druhý v skupine s 3 bodmi. Portugalčania po tých dvoch remízach tretí. Srbsko hralo len ten jeden zápas s Portugalskom, remíza 1 bod. Štvrté miesto a posledná samozrejme po prehre Luxembursku Litva. Takže už sa niečo naznačuje, že by nejaké to Luxembursko mohlo trošičku s domácimi zápasmi tam pomotať vody a rozvíriť vody v skupine B. Lenže v posledných týždňoch a dňoch vyšlo na povrch niečo z ukrajinského pozadia, čo by pre Ukrajinu mohlo znamenať možno aj stratu všetkých bodov v skupine. A ak sa to potvrdí, tak na čele skupiny B bude Luxembursko. Áno, oni nasadili do tých zápasov vlastne rodáka z Brazílie, 31-ročného útočníka Moraeša, ktorý oblieka dres Šachťaru, je najlepším strelcom ukrajinskej súťaže. On nedávno dostal ukrajinské občianstvo, ale nesplňuje ešte stále tie regule FIFA. Podľa tých pravidiel môže vlastne zmeniť reprezentačný dres v prípade, že v novej krajine žije 5 rokov bez prerušenia. No a Moraes, aby som bol presný, tak na Ukrajine žije 4 roky a 8 mesiacov. A vlastne nedávno, ale vo februári odišiel na trojmesačné hosťovanie do Číny. Takže aj tým si uškodil a práve preto je Ukrajina dosť pred nepriaznivou situáciou. Áno, Ukrajina si takto môže zapríčiniť stratu, teda ešte raz, všetkých 4 bodov. Samozrejme, zápas by bol, najmä ten v Luxembursku, by bol kontumovaný pre domácich. Luxembursko by tak získalo v podstate zadarmo 3 body, malo by ich na konte 6 a stálo by na čele skupiny pred prenasledovateľmi z Portugalska a zo Srbska a zo samotnej Ukrajiny a z Litvy. Čo je niečo, čo Luxemburčania, neviem, či niekedy vôbec pamätajú takúto situáciu. Každopádne, bolo by to poriadne zamotanie tejto skupiny. A ešte, vezmime si to teoreticky, v predošlom tom zápase predošlej skupine sme riešili to, ako môže byť nakopnuté Severné Írsko na poste prvej skupiny po dvoch víťazstvách doma. Luxembursko je ďalší tým, ktorý vie veľmi hrísť a vie doma prekvapiť. Bolo by možno veľmi zaujímavé si pozerať tie ďalšie zápasy, ak by sa aspoň doma hecli a začali by opäť kradnúť body aj tým väčším favoritom. Teda minimálne väčším favoritom. Čaká ich Srbsko, čaká ich Portugalsko a Litvu v podstate vlastne už za sebou majú, takže ešte dva s tými ďalšími najväčšími súpermi. Dva zápasy doma čakajú
a tam by stačila remiska, tam by stačil bodík a už tam môže byť nervozita a situácia v skupine opäť úplne iná. Je to zaujímavé proste v tom Bčku, naozaj aj tie veci, ktoré sa riešia za okrúhlym stolom, vedia urobiť poriadny bordel v skupine a vedia nám to poriadne teda zamotať. Uvidíme, skupina B, ešte raz teda zatiaľ Ukrajina, Luxembursko, Portugalsko, Srbsko, Litva, všetko sa to však ešte môže v najbližších dňoch zmeniť. Poďme ale poďme na zápasy nášho reprezentačného výberu. No a to je naša druhá téma a pravdepodobne okrem ešte preview Ligy majstrov, tá posledná, čo sa týka Eura. A pozrieme sa teda na zápasy slovenského reprezentačného výberu. Ten začal svoje putovanie doma proti Maďarsku, vyhecované derby. Už vlastne po vyhlásení tejto skupiny sa všade skloňovalo, že pôjde o napínavý zápas, ktorý bude mať svoj náboj. Slovenský výber ho zvládol. Zvládol ho, zvíťazil 2-0 po góloch Ondra Dudu a Alberta Rusnáka. Obaja potvrdili, že prežívajú veľmi, myslím si, že solidnú sezónu. Rusnák gólovo ťahá Salt Lake v Major League Soccer. Duda, aj keď tie posledné zápasy nie sú z jeho strany tak produktívne, tak proti Maďarsku sa presadila, rozradosnil slovenských fanúšikov. Hralo sa v Trnave. A pre mňa odzrkadlilo sa to, a to bude asi aj najväčší problém celého toho kvalifikačného cyklu pre našu reprezentáciu, si myslím ja. Ako to bude zvládať na pozícii útočníka? Nastúpil tam Robo Mak, ale mňa teda úplne nadchol. Zranený bol Zreľák, takže ten nemohol byť v nominácii a tam sa naskytá otázka, koho tam vlastne využiť, aby Slovensko nebolo nútené hrať takým tým barcelonským, španielským štýlom bez toho klasického hrotového hráča. Tak to je presne, naozaj slovenský výber nemá v podstate teraz hrotového útočníka, ktorý by mohol byť jasnou prvou alternatívou, ktorá nastupí na hrote a bude rozbíjať obrany a snažiť sa aspoň vytvoriť nejaký priestor a sťahovať hráčov na seba. Sú tam tie alternatívnejšie voľby, či už ten Robomak, ktorý ale v zápase s Maďarmi pri všetkej úcte bol v podstate neviditeľný. Alebo ja osobne, čo som už spomínal, myslím si, že občas by mohlo byť aj lepšie postaviť tam hráča, ktorý je na to v podstate viac zvyknutý, nie je razantným rozbíjačom ako Adam Nemec, ale možno by mohlo byť niektorým momentom lepšie, ak by tam bol typologický útočník, napríklad ako Michal Ďuriš, keď už proste tej reprezentácii je. Alebo koho som si ja najviac želal, a to nie preto, že som z Prešova a v Prešove hral, ale proste Pavol Šafranko. To je síce trošku chudší, ale proste vysoký, stavaný hráč. V druhej škótskej lige má solidnú formu. Teraz, ak sa nemýlim, nastrieľal v tejto sezóne 9 gólov, čo vôbec nie je zlá štatistika. A zároveň je to proste typický útočník, hráč, ktorý lieta vpredu, je na to zvyknutý týždeň čo týždeň, robí tam svoju robotu, ukazuje v Škótsku, že ju robí dobre. Prečo to nevyskúšať? Prečo tam proste strkať hráča, ktorý má to, čo Šafo nie, je nižší, robustnejší, ale proste nehrá na hrote každý týždeň. Videli sme už aj niekedy v prípravných zápasoch, nestalo sa to prvýkrát, proste na hrote mu to nejde. A prečo takto proste špekulovať? A druhá vec, čo mne trošičku prekáža, je, aj čo ja osobne si myslím, ja už to dlhodobo hlásam a mne sa veľmi nepáči, keď sú na ihrisku naraz Ondrej Duda a Marek Hamšík. To sú dvaja hráči, ktorí hrajú podobný futbal, ale vhodný iba pre jeden jediný post, a to na podhrot. A kvalitou by si zaslúžili obidvaja hrať aj byť lídrami tímov, hej, tou typickou desiatkou. Ale čo sa týka herného štýlu Slovenska, už dlhodobo sa podľa mňa ukazuje, že pri rozostavení 4-2-3-1 oni dvaja si tam len zavadzajú. A ja si myslím, že naozaj ťažko my niečo dokážeme ofenzívne lepšie predviesť, keď oni budú dvaja naraz proste na ihrisku. To už keď tak Hamšíka možno trošku stiahnuť viac, hlbšie vedľa Lobotku alebo Kucku a dať tam klasického krydelníka. Ja ešte doplním svoj názor. Mne Mak vadí aj tým, že čo si ja pamätám, keď hrával na hrote alebo bol používaný takto vysoko v poli, tak on veľa šancí spálil. To nie je proste ten kanonier, na ktorého by ste sa mohli spoľahnuť. No a k tomu Šafránkovi,
Ty si tu spomínal, aký je to typ útočníka. Na druhú stranu, keď niekto hrá v škótskej lige a proste ostrovný futbal, ktorý je o tých kontaktoch, o tom, že tam obrancovia nič nedarujú útočným hráčom, tak na tú tvrdosť určite je zvyknutý a no, presne práve tak, ako z toho by mohol ťažiť. Pri všetkej úste k jeho fanúšikom a našim poslucháčom a k samotnému Šafovi, ako suchý jak palica, aj tak dáva goly. Áno, áno. Takže ja si myslím, prečo nie? Prečo to proste neskúsiť? Alebo ešte jednu variantu som mal a to si myslím, že tiež by niečo v tom mohlo byť. Radšej by som možno ešte bol vyskúšal aj dobre stavaného, možno trošku pomalšieho, ale predsa len útočníka pre mňa, za mňa aj zo slovenskej ligy, proste typického hráča na hrot, ako niekoho menšieho, kto je tam proste stratený. To sú už len uvahy. To už je niečo, čo si možno myslím len ja. Možno by sa to neukázalo, nepresadilo by sa ten hráč. Ťažko povedať. Všetko je na Pavlovi Hapalovi, ktorý si niečo predstavuje, niečo nastolil v tej reprezentácii. Tá zvládla zápas s Maďarskom v pomere 2-0. A môžeme ísť na ten druhý duel. Asi, nie? No a to bol duel, ktorý sa hral na britských ostrovoch, hral sa vo Velse. Bol to jeden z dvoch úvodných zápasov toho druhého hracieho dňa. No a Slováci v ňom už bohužiaľ na štadióne Cardiffu City nestačili na Wales. O všetkom rozhodol v 5. minúte mladíček James, konkrétne Daniel James, ktorý ukradol loptu Petrovi Pekárikovi. Ten nemal zlý úmysel, ale bohužiaľ prevedenie nebolo najlepšie. A nakoniec razantnou strelou bližšie žrti zakončil. Výsledkovo veľmi tesný zápas. Zápas dvoch rozličných polčasov. Prvý polčas podľa mňa jasne patril Walesu, druhý našim futbalistom. Osobne si myslím, že hlavný arbiter ho veľmi nezvládol. Našťastie ale rozhodcovia neovplyvnili výsledok. Aj keď veľmi necitlivo odpískali koniec zápasu, keď sme buď mali kopať štandardku po ruke, alebo rohový kop. Oni ešte pár sekúnd pred koncom nastavenia ukončili duel. Ale zase pre všetky úcte, ja si myslím, že ani z toho by sme gól nedali. Tam to už na konci zápasu vyzeralo, že nedáme gól ani do rána. No dopadlo to, ako dopadlo. A v tomto dueli proste, myslím si, že predsa len favorit zvíťazil doma. A ukázal nám, že ten boj o víťazstvo skupine a o postup bude ešte veľmi, veľmi tesný. Peťo Pekarík tam vzal všetku vinu na seba. To je na jednu stranu sympatické, na druhú stranu nie je možné všetko za všetkým vidieť iba Pekaríka. Tá naša skupina môže byť ešte zradná, hlavným favoritom má byť Chorvátsko. To ale v druhom kole nečakane stratilo body v Maďarsku. Prehralo tam vlastne 1-2. Ja som videl highlighty už z toho prvého vystúpenia Chorvátov proti Azerbajdžanu, kde vyhrali 2-1 a tam to, na to, že sú to vicemajstri sveta, nebola žiadna paráda. Tam sa tiež Chorváti a naviac v domácom prostredí trápili, prehrávali 0-1 až v samotných v podstate záverečných 10 minútach to otočili na svoju stranu. Takže Chorváti, ak by išli takýmto trendom ďalej, tak by aj pre nás nemuseli byť úplne nehrateľní, aspoň doma. A už tá ich strata asi na Maďarsko aj pomohlo, dosť výrazne. No, tak samozrejme áno, pomôže to. Na druhej strane, podľa mňa sa aj trošku komplikuje situácia v skupine, pretože teraz v podstate možno okrem Azerbajdžanov každý cíti šancu. Každý jeden. Po prvých dvoch hracích dňoch s tým, že Wales a Azerbajdžan hral len jeden zápas. Na čele skupiny Slovensko 3 body. Druhý Wales 3 body. Tretie Maďarsko 3 body. Štvrté Chorvátsko 3 body. Všetko po tých víťazstvách, prehrách. No a posledný samozrejme Azerbajdžan po prehre v Chorvátsku ani jeden bod. Ale tiež vonku s Chorvátskom prehrať 1-2. Žiadna hanba. A ak aj Azerbajdžan, nielen Chorváti, ale ak Azerbajdžan takto chce pokračovať, takto díky pekne, to nechcem vedieť, čo z tej skupiny ešte budeme mať za bordel. Ale na druhej strane, to sa mi páči. Mne sa to páči, nech je to vydreté, vyrovnané, proste nech tie zápasy stoja za to, nech do posledného hracieho dňa, nech sa proste hrá o každý bod, o každý súboj, ale samozrejme nech Slovensko rozhodne skôr, že postupí a ostatní nech si hrajú. A je to zaujímavé. A na druhej strane aspoň tá prehra s Walesom nás možno až tak veľmi mrzieť nemusí. Ako si povedal, nám naozaj to zakopnutie Chorvátska s Maďarskom trošku pomohlo. Možno viac nápomocné by bolo, ak by tam sa možno zrodila remíza.
Chorváti by mali len jeden bod, čo tiež nie, teda pardon, mali by 4 body, čo by až tak veľmi stačiť nemuselo. A to zakopnutie Maďarsku by mohlo bolieť. A zase Maďari s jedným bodíkom by sa možno až tak necítili, ale ťažko povedať. Tam bude hlavne ťažké ten ďalší termín, nepopulárny termín, niekedy v júni, no. Kedy vlastne bude po sezóne, hráči si možno odídu na nejakú krátku dovolenku a potom sa vrátia. V tom prípade, ak sa nemýlim, v tom termíne my sme ten tým, ktorý hrá len jeden zápas. A hráme o vonku s Azerbajdžanom, ktorý zmenil dejisko, ktorý tuším s Maďarmi bude hrať doma zápas v tej 70-tisícovej arene, či koľko to má, tá, ktorá sa postavila kvôli Euru a kvôli minuloročnej univerziáde. A náš duel sa bude v Azerbajdžane hrať v štadióne s kapacitou 15 000 ľudí. Takže takto to domáci trošku zmenili, ale na jednej strane trošku prevratíme očami, divíme sa, na druhej strane zase byť azerbajčanským občanom. Povieš si, že ideme vypredať 70-tisícovú arénu na zápas so Slovenskom, po tom, čo OK, náš tým hral pekne v Chorvátsku, ale čakáš, že postupia na Euro, čakáš, že z toho bude nejaký super šláger, že z toho bude dominantný futbal. Oni ani s tými Maďarmi proste tých 70 000 tam nevyklepú z tej haly, myslím si ja. No a uvidíme, ako to teda bude vyzerať možno v komornejšej atmosfére. A zase na druhú stranu môže sa stať to, čo v Severnom Írsku. Menší štadión, väčšia ozvena, väčší bordel. Kto vie? Tá komorná atmosféra má svoje kúzlo a mohlo by sa to ukázať aj v tých ďalších zápasoch. Myslím, že týmto by sme mohli uzatvoriť kapitolu s názvom Začiatok európskej kvalifikácie. No a v rýchlosti nebudeme to rozoberať asi nejak detailnejšie, poďme na tú Ligu majstrov, kde nás čakajú zanedlho štvrťfinálové zápasy a zápasy, ktoré opäť budú mať čo futbalovým fanúšikom ponúknuť. Je tam hneď niekoľko stretov, ktoré pútajú pozornosť a ktoré určite si aj vás prinútia vlastne naladiť televízie a sledovať Ligu šampiónov. Jednou z tých konfrontácií je čisto anglická medzi vlastne Manchesterom City a Tottenhamom. Ďalej je tam vlastne Barcelona proti Manchester United. To je asi najväčší bombónik. Ajax, mladá škola proti Juventusu a Liverpool Porto. Tak poďme to v rýchlosti tak nejak rozobrať. Začneme asi tou čisto anglickou konfrontáciou. Toto na Manchester City, týmy, ktoré sa poznajú asi najviac zo všetkých štvrťfinálových dvojíc, hrajú spolu anglickú Premier League, môžu sa stretávať aj vlastne v pohári v anglickom, či už v FA Cup alebo Carabao Cup. Nebyť bol by ich výsledkov Kohutov v posledných týždňoch, ešte donedávna spolu s Liverpoolom sa naťahovali v súboji o titul. Preto to nám bude veľkou výhodou, že už budú mať konečne k dispozícii vlastný štadión. A krásny štadión. Krásny štadión, to áno. Tottenham, aby sme to ešte pripomenuli, postúpil vlastne jednoznačne po zvládnutých zápasoch proti Borussii Dortmund. Ešte výraznejším rozdielom postúpil Manchester City proti Schalke, takže anglické týmy vlastne postúpili cez nemecké a vyradili ich. No a čo čakať? Tam, čo som tak sledoval, tak hneď po lose sa v anglických médiách skloňovalo, či sa vôbec majú tie týmy čím prekvapiť. Či už nie sú natoľko naštudované. Ja osobne si myslím, že ten dvojzápas môže byť vyrovnanejší, než na prvý predpoklad sa zdá. A Tottenham bude robiť všetko preto, aby hlavne ten domáci zápas zvládol a tú odvetu tomu prispôsobil. No bude to určite zaujímavé, bude to vyrovnané. To, či sa majú čím prekvapiť, podľa mňa aj áno. Predsa len často sa možno výraznejšie taktizuje v Európe a keď si tak blízko veľmi významnému postupu a významnému výsledku ako v nejakej domácej súťaži. Na druhej strane, čo ja som často spomínal opäť raz, áno, som veľký prognostik, nemáte za čo, tak týmy Pepa Guardiolu, či už to bol možno Bayern v posledných rokoch alebo najmä teraz Manchester City, mám pocit, že ešte stále Citizens nie sú pripravení na to, aby vyhrali nejakú európsku súťaž.
ich výkony proste v Európe neprídu mi také dominantné a jednoznačné v tých už vyšších vyraďovacích fázach, ako tomu je v domácej súťaži a v domácich pohároch. A toto by možno mohlo byť niečo, čo by Tottenham mohol využiť. Nehovorím, že Tottenham ide vyhrať Ligu majstrov, ale hovorím, že proti týmu, ktorý tak dobre pozná a s tým, ako Tottenham v Európe vie veľmi dobre dominantne pôsobiť na ihriskách súperov, čo sa ukázalo napríklad aj v Borussii, by pokojne takouto kombináciou mohol proste pomýšľať na postup a môže byť možno aj miernym favoritom na postup. Hej? Záleží na tom, ja si myslím, že viac bude podľa mňa záležať na tom, ako zahrajú Citizens tento dvojzápas. Ja neočakávam ja veľmi prekvapenie od Tottenhamu, ale tam si myslím, že tam to bude nejaká jasná lajna toho, ako sa bude hrať. Mňa viac zaujíma, ak chcú postúpiť a možno aj vyhrať, ako zahra Citizens. Ja si myslím, že výhodou či nevýhodou môže byť aj to, že Citizens hrajú o 4 trofeje. To môžu vlastne vyhrať 4 trofeje. Jasne, tak už koľkýkrát sa to už tým opakujeme, naozaj. Môžu vyhrať Premier League, Ligu majstrov, FA Cup a vlastne ligový pohár už majú v kapse, takže aj z toho očakávania obrovského dosiahnu takýto na nielen anglické pomery, ale celosvetové futbalové pomery obrovského úspechu. Môže z toho byť aj prúser, nazvem to tak. A toto nám ten sa môže naopak sústrediť na Ligu majstrov, na Ligu a týmto v podstate, ak sa nemýlim, končí. Takže to môže byť tiež ich výhoda. Plus ten nový štadión. Tam konečne si budú skutočne pripadať ako doma, nie s prepáčením vo vyhnanstve, vo Wembley. Konečne tie reklamy s nápisom jediné miesto, kde si v Londýne pozriete Ligu majstrov, už majú význam a fakt niečo znamenajú. Konečne sa môžu fakt cítiť ako doma. No, chceme dať nejaké tipy, či nechceme dať nejaké tipy? No, ja by som možno aj zatipoval, schválne. Ja si myslím, že City postúpia, ale bude to vydreté. Ja si tiež myslím, že City postúpi, ale bude to vydreté a bude najviac proste záležať na ich peknom, konštantnom 180 minútovom výkone. Tam si nebudú môcť dovoliť poľaviť, tam si nebudú môcť dovoliť proste nejaký čas na oddych, stále 100% koncentrácia. A čo podvrdzuje možno trošku slova o tom, že to občas nemusia zvládať, je napríklad domáci zápas s Lyonom, ktorý prehrali v úvode Ligy majstrov. Je to napríklad to, ako Schalke doma otočilo v prvom polčase stav stretnutia, aj keď nakoniec Schalke prehralo a hanebne potom prehralo na Etihad Stadium, ale aj tak sú to náznaky, ktoré niečo môžu znamenať. Zatiaľ čo Tottenham, ten proti Dortmundu proste ukázal 100% konštantnú nedominanciu, ale koncentráciu. A ak sa tomuto Citizens vyrovnajú, tak postupia. Ak nie, ich šance na postup veľmi klesajú. Ale ja si myslím, že tento rok by to už aspoň do semifinále opäť zvládnuť mohli. Poďme ďalej. Druhou dvojicou veľmi zaujímavo. Opäť je to taký stred Davida s Goliášom a podobne ako materskej, už v semifinále. Materské škôlky a geriatrie. Asi tak. Ajax Amsterdam proti Juventusu. Ajax už vlastne v skupine trápil Bayern, v 8 finále zaskočil madridský Real a aj tu ďalší gigant, ktorý stojí v ceste, ako už si spomínal, mládežníckého výberu s prepáčením Ajaxu, proste skvadre neskutočných talentov, ktoré sa ale dosť možno v lete rozutekajú do rôznych kútov. No a proti ním Juventus, ktorý prežil klinickú smrť, tak sa asi dá ideálne nazvať to, čo Juventus predviedol. Prehral prvý zápas v Madride 0-2 doma, ale hviezdil Cristiano Ronaldo, všetko zabezpečil a Juventus je medzi osmičkou vyvolených. Čo čakať? No za mňa, myslím si, že v Amsterdame to bude otvorená partia. A úžasná atmosféra. To bolo, keď si povedal, čo čakať, to je prvé, čo mi napadlo. V Amsterdame to bude peklo. To bude toto, čo sa dialo na tribúnach v zápase proti Real Madrid, podľa mňa bolo ešte nič, čo nás čaká. A už to, že vlastne aj proti Bayernu a Realu ukázali, že vedia hrať parádne partie, doma budú za nimi stať všetci. Ja si myslím, že Juventus pôjde do Amsterdamu s tým, že bude chcieť uhrať pohodlnú remisku. Nedivil by som sa, ak by tam išli na 0-0, však prečo nie? Tak ako hej, ako, asi to tak bude, ale spomeňme si, ako im ich plán veľmi exkluzívne stroskotal po 70 minútach v Madride.
keď Diego Simeone trikrát vystriedal a tí noví hráči na ihrisku priniesli taký bordel a prievan do 16 Juventusu, že tí už posledných 20 minút ani nevedeli, kde im hlava stojí. Tak áno, remíza samozrejme asi najžiadanejší ten postup do zápasu, ale tak trošku s rezervou. Ja si myslím, že Juventus by sa mal snažiť aspoň vonku dať aspoň jeden gól, lebo inak bude ja, zle. Ja by som povedal hlavne, že Juventus mi príde v posledných týždňoch, že nie je úplne v takom 100% rozpoložení, ako tomu bolo v predchádzajúcich mesiacoch. Ja som vlastne mal vďaka tvojej absencii nedávnej možnosť komentovať zápas v Janove, kde to bol asi najhorší výkon Juventusu za x sezón. Oni nevystrali ani raz na bránu od takéhoto týmu. Očakávate, že proti Janovu bude hrať minimálne vyrovnanú partiu, aj keď vonku. Vlastne ty si nedávno komentoval, myslím, zápas s Parmou, kde sa tiež trápili a bolo to divoké. Plus ten zápas... 3-3, dve asistencie Juraja Kucku po navrate do Anglicka, do Talianska, pardon. Plus to, ako nezvládli zápas v Madride. Tých výkyvov je tam až príliš. A to som tiež už tu spomínal a taktiež odporúčam. Na Netflixe je dokument First Team. Je to o Juventuse, má to tuším dve série. A jedna z najčastejších vecí, ktoré aj pri prenosoch Juve TV rozprávam a čo je aj tam často spomínané, je, že Massimiliano Allegri, keď sú s ním robené rozhovory a čo on bral za jednu z najväčších povinností v svojom týme, je dostať do hráčov koncentráciu, 100% koncentráciu v každom zápase od začiatku až do konca a to potom previesť do sezóny. A to hovoril, že to je v Juventuse jedna z najväčších víziev a jeden z najväčších problémov, s ktorým sa potýka každý rok a toto je presne možno odozva toho, čo si hovoril, že už 26 zápasov bez prehry, tak už možno trošku stratili koncentráciu a duel proste s Janovom si povedali, že neviem, či vypúšťajú, alebo proste, že ho niekto vyhrá sám. Takisto ten zápas Atletico Madrid, tiež 70 minút poctivá práca a nielenže dobre striedania Diego Simeoneho, ale opäť možno už boli jedným krokom hlavou v tom, že dneska to už bude remiska. A zrazu fuk 2-0 a Ronaldo sa musel doma predviesť trojgólovým vypraskom, hej. No a aby sa im v postupných dňoch a týždňoch nestalo opäť to isté, pretože sa toho začína nahrabovať viac a viac, začína to kulminovať. A Ajax, videli sme s Realom, to je tým, ktorý to vie využiť, to je tým, ktorý vie potrestať. A aby ešte naozaj stará dáma nevypadla, tak čo, vypadne, nevypadne? Ja v tomto ohľade budem sympatizantom Ajaxu. Asi tomu možno... Až tak neverím, ako by som chcel, ale proste ten tým je mi sympatický, ja mu prajem. Je to možno posledná šanca v tejto sezóne pri tom zložení, v akom sa Ajax nachádza, niečo veľkého dosiahnuť. A Juventus už len za to, ako vlastne utiekol Hrobarovi z lopaty. Ja si myslím, že keby nebyť Ronalda a jeho exkluzívneho večera, tak už tam Juventus nie je. Ja budem tiež sympatizantom Ajaxu, ale ja si myslím, že Juventus postupí ďalej. Juventus má jasnú už dominanciu v talianskej lige, ja si myslím, že o Scudetto nepríde ani náhodou. Z pohára vypadol ešte v januári, takže toho už nečaká. Jediné, čo mu ostáva, je Liga majstrov. A keď už tam sa hráči nebudú vedieť poriadne sústrediť a predviesť aspoň proti Ajaxu maximum, tak potom už neviem kedy. Tak poďme na tretí štvrťfinálový duel a tu opäť budeme trošku zainteresovaní viac. Barcelona, Manchester United, Barcelona, prvý zápas, remíska 0-0 v Lyone v 8 finále, no ale potom to bol Messiho večer, 2+2 a fantastické predstavenie hviezdneho Argentínčana, ktorý rozhodol vlastne tú odvetu pri víťazstve na Camp Nou. No a Manchester United a ich neskutočný zvrat v 8 finále proti Paris Saint-Germain. Ak si United dúfali, že vo štvrťfinále to bude možno aspoň trošičku jednoduchšie, tak ten los im neprial. Dostali Barcelonu, ktorá ich už v minulosti niekoľkokrát kruto vytrestala. Spomeňme aj na vlastne jedno z tých pamätných finále Ligy majstrov, kde to Manchester United vtedy ešte pod Fergusonom nezvládol a Katalánci sa radovali. No ale čo Barcelona a United v súčasnej dobe? United majú o čo bojovať v Premier League, rozhodne majú o čo bojovať aj v Lige majstrov.
Barcelona, tá si kráča za španielským titulom, tam ak mám za seba hovoriť, tak si myslím, že tam už ich nikto neohrozí. Aj preto sa môžu podobne ako napríklad aj Juventus viac sústrediť na Ligu šampiónov. Čo očakáva od tých zápasov? No, keď sa tak dívam, tak prvý sa hrá v Anglicku. Za prvé, United budú mať späť Pogbu, ktorý nehral od vetu z Paris Saint-Germain. To bude veľká vzprúha. Za druhé, doma si myslím, že pod Solskjaerom United, ak nepredvedú skrat ako proti vlastne v tom ligovom zápase nedávno, myslím proti Burnley, tak a hlavne proti Wolverhamptonu v FA Cupe, tak majú na to, aby uhrali do odvety slušný výsledok. Ja osobne očakávam od Barcelony, že do Anglicka príde s tým proste držať loptu, klasika, ak sa pošťastí, tak odvie si napríklad 1-0 víťazstvo, ale nebudú hrať tak naplno ako doma. Oni sa budú sústrediť na tú odvetu a to by mohla byť šanca pre Red Devils. Ak mám byť úprimný, aj napriek tomu, že srdce ma zabolí pri tom, ale Barcelone verím viac, ale myslím si, že odveta bude rozhodujúca, že po tom prvom zápase to nemusí byť až také jednoznačné. Dobrý monolog, poďme ďalej. Tak, co, no v podstate povedal si všetko. Manchester je v laufe, najmä stále ešte teda v Lige majstrov. Uvidíme, ako veľmi vyprchala tá radosť po postupe cez Paris Saint-Germain. Barcelona, myslím, že do tohto prvého zápasu na Old Trafford by mala ísť s tým, čo som odporúčal Juventusu na Ajax. Dať vonku gol. Držať loptu môžu koľko chcú. Môžu robiť čo chcú, ale keď odídu s výsledkom 0-0, myslím si, že nebudú tak spokojní, ako keby odišli s výsledkom napríklad 1-2. Proste podľa mňa Barca doma gól Manchesteru doma určite dá. Mňa napadla ešte jedna súvislosť oproti predchádzajúcim sezónam. Výhodou United je, a neviem, či s tým budeš súhlasiť, ale za mňa to tak proste je. Z tej ofenzívnej trojky, či už to bude Dembele, Messi, Suárez, alebo bude na kraji Coutinho miesto Dembeleho, ja si myslím, že ak sa United sústredia výhradne na Messiho, tak urobia najlepšiu možnú variantu, pretože Suárez, myslím, že som to spomínal v poslednom prenose Barcelony proti Lyonu, snáď už 18 zápasov vonku v európskych pohároch alebo tak nejak nedal gól. Nemá tú formu optimálnu a Coutinho to isté. Takže chcel som tým naznačiť, že oproti predchádzajúcim sezónam, kedy Barcelona ťažila z viacerých ofenzívnych zbraní, tak teraz ich ťahá hlavne Messi. Presne tak. Otázkou bude kto ho bude tam sa snažiť držať, respektíve ktorí, možno dvaja muži ho budú chcieť brať na dištanc, áno. Ešte som si spomenul, pozor na to, Chris Smalling prehlásil, že on pozná slabinu Messiho a že nikto o nej nevie a on to všetkým ukáže, tak si počkajme. No tak jedine, že ho chce nakopať do slabín. Ale inak ako nič, no uvidíme kto tam bude teda brániť tú hranicu 16-ky Manchester United, ak sa bude dopredu rútiť Messi so svojimi kolegami. Uvidíme, ako bude najmä pôsobiť teda stred poľa. Či už tam bude Herrera, či už tam bude Pogba, či už tam bude Matic, alebo Fred, alebo kto ďalší dostane príležitosť. Každopádne United majú v posledných dvoch zápasoch na konte sériu dvoch prehier. To si treba povedať úprimne. Samozrejme nie je to nič šialené, nič neskutočné, ale predsa len zabolela vypadnutie z FA Cupu s tým Wolverhamptonom, ako si hovoril. Zabolela prehra na Emirates Stadium s Arsenalom a tak trošku už sa začalo hovoriť o tom, že ten pozitívny prístup pod vedením Solskjaera už možno trošku odpadol. Uvidíme, Solskjaer v tomto týždni podpísal trojročný kontrakt, je definitívne trénerom Manchester United, takže možno aj trošku úľava preňho a pre všetkých hráčov. Možno im to práve to pomôže. Áno, že budú vedieť, na čom sú. Presne tak. Ale zas možno, aj keď to asi nie, ale mohlo mi to aj znamenať napríklad, že už prestanú až tak bojovať, že už mu vybojovali miesto a proste má isté, že ostane. Ale to asi nie, ale niekto by s tým určite mohol špekulovať. Každopádne tiež asi skôr verím Barcelone v súčte tohto dvojzápasu a opakujem sa ešte raz, United v tejto sezóne majú iné povinnosti. Dať dokopy káder, vybojovať si isté miesto v prvej štvorke, vybojovať si Ligu majstrov pre ďalší ročník. Cestou víťazstva v tomto roku Ligue majstrov to podľa mňa asi veľmi nepôjde. A to, kam sa dostali a to, ako si zaspomínali na tie najlepšie roky, časy a úspechy,
tým skvelým obratom proti Paris Saint-Germain si myslím, že už je celkom peknou náplasťou na túto sezónu a proti Barcelone nemajú čo stratiť, môžu len prekvapiť, aspoň mňa osobne. No a svižne na štvrtého zastupcu anglického futbalu, to je tiež ohromujúca bilancia pre anglický futbal po toľkých rokoch slaboty a neúspechu. Liverpool proti Portu. Liverpool to zvládol proti Bayernu. Prvá ťažká prekážka bola v 8 finále dosť prehľadom prekonaná. No a Porto, to je tým, ktorý asi nám dvom je sympatický, ale úprimne povedané, ja sa obávam, aby to neboli oba zápasy jednostranné. Liverpool minimálne doma, tam to bude peklo pre Porto, a vonku. A vonku by to aspoň chvíľku mohlo aspoň byť peklo pre Liverpool, aby si mohol každý povedať, že proste, no tak aspoň niečo. Takisto, samozrejme papierovo a menami to možno nebolo až taký výrazný rozdiel, ale podobne niečo ako Schalke Manchester City. Proste tiež, na Etihad Stadium, obrovské peklo, ale v Nemecku Manchester mal niekedy pekne, poriadne mokro v topánkach, a najmä v tom závere prvého polčasu sa sťažila jeho situácia. Porto, podľa mňa veľmi nevýhoda veľká je v tom, býva to vraj často výhodou, ale teraz to môže byť veľká nevýhoda, že Porto hrá prvý zápas vonku. Takže ak napríklad vonku zápas skončí najmä tomu 3-0, ja viem, Liverpool by už mohol hrať trošku horšie a mohol by si dovoliť oddychnúť od vete, ale ja si myslím, že Porto je pre mňa osobne tým, ktorý sa veľmi ľahko nechá demotivovať nejakými výsledkami, a aj ten najmenší rozdiel proste dokáže trošku rozhodiť takýto ten, jak to mám povedať, temperamentný tým. Niečo podobne ako brazilská repre na majstrovstvách sveta. Hej. 1-2 góly a už proste sú všetci v prdeli. Takže obávam sa toho, ako dopadne prvý zápas a čo to bude znamenať pre ten druhý. Favorit je jasný, jednoznačne Liverpool. Kto má postúpiť ďalej? Myslím si, že určite Liverpool. A Porto nie je na tom samozrejme tak dobre ako Manchester United, ale ostáva to isté. Prekvapiť, hrať zodpovedný futbal, ukázať, čo v nás je, a možno motika vystrelí a pôjdeme ďalej. Možno si zaspomínajú na rok 2002-2004, kedy to boli oni majstri, tuším, teraz neviem. Zdá sa mi 2004, keď ešte pod José Mourinho v FC Porto vyhralo titul v Lige majstrov. A teraz kým to nájdem, 2003-2004, áno, pamätám si, dobre, áno, je to tak, rok predtým vyhrali, áno, pohár UEFA s Mourinhom a potom 2004 Ligu majstrov. A následne Mourinho odišiel do Chelsea a zobral so sebou niekoľko hráčov, napríklad Deka. Ak by sa im to podarilo v tomto roku, aj na úkor Liverpoolu, určite by boli radi, ale Reds si sotva niečo také dopustia. Ty, ako si hovoril, nielenže postupili vlastne 4 anglické týmy, ale a vypadli 3 nemecké, ale vlastne 3 z tých anglických týmov vyradili 3 nemecké. Tottenham vyradil Dortmund, Citizen vyradili Schalke, Liverpool prekvapujúco vonku po výbornom výkone a zápase vyradil Bayern. Takže naozaj anglický futbal má našľapnuté na istú hladinu futbalovej renesancie. No a uvidíme, ako ďaleko sa dostanú a s kým sa stretnú. Favorizovali sme Citizens, tí môžu byť v ďalšom kole s Ajaxom a Juventusom. Favorizovali sme Barcelonu, tá sa pravdepodobne možno stretne s Liverpoolom. Či prekvapí Manchester, Porto alebo Tottenham? Ťažko povedať. Naozaj čakajú nás určite super zápasy, super dvojzápasy štvrťfinále Ligy majstrov. Čo to zaujímavé už predvedli tie prvé duely v 8 finále. Ja dúfam, že aj to vysoké gólové nasadenie, naozaj ten priemer je, myslím si, že pomerne vysoký, a aj to nasadenie hráčov, aj tie zaujímavé zapletky budeme vidieť aj v štvrťfinále. No a pevne verím, že to skutočne bude stať za to a že prípadne v našom podaní na obrazovkách televízie, kde pracujeme na Orange Sporte, si to teda užijete a že sa budeme mať, dajme tomu, o 2 týždne, o mesiac, o čom rozprávať. A že sa možno budeme tešiť, možno budeme smútiť. Uvidíme.
Toľko asi je všetko z tohto dielu Kikofu, ktorý je opäť nabitý informáciami aj poriadnym obsahom. A poriadny obsahom a poriadne dlhý. Ale tak po dlhšej dobe sme sa opäť trošku vykecali, obkecali a mali sme vám čo vyrozprávať, ako to cítim, ako to vidíme. A to som vypil iba jedno pivo, ako dosť voda. Tak pomaly sa budeme teda lúčiť, opäť ako inak, trošku žobrania nezaškodí. Hoďte nám tam nejaký ten lajčík, zdieľanie, komentár, šírte naše obrovské futbalové posolstvo. Môžete nás sledovať aj na Instagrame, kde určite budeme pridávať bohatý a veľmi filozofický obsah, ako vždy. Pretože Instagram ešte nemáme, ale dobre. Ale však na osobnom. Osobné Instagramy a všetko. Takže ďakujeme vám, že ste si opäť našli ten čas, opäť si vypočuli naše obrovské múdra a pevne veríme, že zostanete našimi vernými poslucháčmi aj ďalej. No a pevne veríme, že okrem nášho tohto Kikofu si pustíte aj náš Kikof špeciál. Minule sme vypustili prvú časť, minulých týždňoch sme sa venovali či už tomu, prečo body strácajú v tabuľkách Liverpool a Borussia Dortmund. Špeciálne to bolo o tréneroch Solarim a Sarim v Chelsea a v Reale Madrid. No a tak trošku niekoho možno nahneváme. Opäť sa v ďalšom špeciáli budeme venovať Realu Madrid. Ale to preto, že naše slova sa potvrdili. Predpokladalo sa, že teda Solari na lavičke bieleho baletu skončí, na jeho miesto prišiel Zinedine Zidane. Ideme sa na to pozrieť, ako to môže mať následnú odozvu, ako to následne môže vyzerať, aký môže byť prerod bieleho baletu v najbližších týždňoch či mesiacoch. No a pri prerode ostaneme, pretože sa pozrieme aj na Bayern. Bayern Mníchov taktiež zažil tvrdú ranu doma s Liverpoolom, ktorý sme spomínali, zažíva tvrdú ranu v lige, keď musí po dlhých rokoch opäť niekoho naťahovať, a to práve spomínaný Dortmund, a pozrieme sa na to, ako prípadne to môže vyzerať pri prerode tohto tímu. Do Realu len prišiel nový tréner, staronový tréner Zidane, do Bayernu nastúpil pred touto sezónou nový tréner, oba týmy sú v nejakej takej zmene a my sa tomu radi povenujeme a pevne veríme, že to zapnete a bude vás to snad zaujímať a snad sa taktiež dozviete niečo nové, alebo v komentároch a zdieľaniach nás obohatíte nejakými super informáciami. Ďakujeme mi pekne, dnešný bohatý Kikof sa končí, ale pokračujeme na budúce.